Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom YouTube kanáli, ak ste tu úplne noví. Moje meno je Tina a dnes tu mám pre vás video s líčením. Ako už dobre viete, ja nie som zrovna človek, ktorý by veľa nakupoval make-upu, ale v uplynulom týždni sa mi nakopilo zo pár vecičiek, a to z toho dôvodu, že som sa stretla s mojou sestrou, ktorá cestovala z Ameriky po 2 rokoch a poprosila som ju, že či by mi nemohla doniesť nejakých pár vychytávok práve zo štátov. Tieto veci nie sú zrovna úplne jednoduché k dostaniu. Niektoré áno, niektoré nie. Ale vzhľadom na to, že som človek, ktorý veľmi rád sleduje YouTube videá zahraničných youtuberiek, tak som si chcela spraviť radosť. A teda dnes by som vám chcela poukazovať zo pár týchto vecičiek a okrem toho, keď už som objednávala nejaké tieto vychytávky, tak som sa rozhodla spraviť menšie giveaway niektorých týchto kúskov. Poďme na to, ja mám dnes trošičku iné vlasy a to kvôli tomu, že som bola včera u kaderníčky a poprosila som ju, aby mi spravila takéto vlnky ako morská panna. A veľmi sa mi to páči, až na to, že moja ofinka není úplne na to stvorená, ale teda dá sa. A v každom prípade si ju ale zapnem, aby mi nezavadzala počas líčenia. Si vás aj trošičku bližšie. Tak, to by mohlo byť. Ak by ste počuli nejaké vrzganie, tak sadla som si na stoličku, takže to bude ono. Prvá vec, ktorú použijem, je SPF-ko. A SPF-ko, ktoré momentálne používam, je toto Play od značky Supergoop. Spomínala som ho aj v minulotýždňovom videu. Nemyslím si, že je nejaké úžasné, je trošku dosť voňavé na môj vkus. A keďže pleť práve teraz v lete treba ochraňovať pred slnkom, tak je dôležité používať SPF. Toto by nemuselo byť akože súčasť líčenia, ale ja to rada pripomínam. A toto SPF, akože čo sa týka konzistencie, je veľmi, veľmi fajn. Také, že príjemné, hydratujúce, dobre na suchú pleť, akú ja mám. Akorát tá citrónová vôňa, ja osobne nie som veľkým fanúšikom práve citrónových vôní, takže nemusela by byť, ale našťastie moju pleť nejak nepodráždilo. No a prvý obchod, z ktorého som objednávala, je obchod so značkou Glossier. A Glossier je jedna z takých značiek, ktorá možno už nie je až taká populárna, ako bola pár rokov dozadu, ale ja vzhľadom na to, že som človek, ktorý má veľmi rád také no make-up make-upy, tak ma doteraz vždycky táto značka veľmi zaujíma a už som vyskúšala niektoré z ich vecí a veľmi sa mi páčili. V podstate, keď som tam išla objednávať, tak tam mali super zľavy a tiež tam mali také tie sety rôznych vecí. A súčasťou jedného toho setu bol aj tento balm.com. Úprimne je to iba klasická vazelinka na pery, nie je to nič špeciálne, pekne to vonia, má to peknú tubu. A nemyslím si, že človek si musí objednávať takéto veci možno z zahraničia, je to fakt, že nič špeciálne. Ale keďže to súčasťou toho setu, ja mám tento vo vôni kokonat, tak som si povedala, že prečo nie. Akorát sa mi míňa ten Laneige produkt na pery, takže by sa mohol zísť. A druhá vec, ktorá mi cinkla do nosa, ktorú som veľmi chcela vyskúšať, je niečo, čo bolo možno ovplyvnené aj sledovaním jednej britskej youtuberky a určite ju budete poznať, a ak máte radi také lifestyle-ové videá. A volá sa Anna Edit. A ona veľakrát spomína tento produkt, že je fantastický pod make-up. A ja som chcela nejaký taký, že glowy produkt pod make-up. Toto je ich Future Dew od značky teda Glossier. Je to, že Oil Serum Hybrid. A je to taký, že rozjasňujúci produkt, ktorý by sa mal používať buď pod make-up, ale možno aj ako rozjasňovať. Oni to pôvodne nazývali ako niečo, že by to mal byť skincare, ale ja si myslím, že je to skôr ako primer. A je to veľmi také, že má zaujímavú konzistenciu, takú skôr tekutú. A skutočne je to hybrid séra a olejčeka, ale dodá pleti absolútne neuveriteľný glow. A hlavne, keď máte radi glow, ako ja. A možno pre ľudí, ktorí sa príliš lesknú počas letných mesiacov, toto nebude úplne. Ale zase tá olejová konzistencia opäť by nemusela vyhovovať človeku, ktorý má masnejší typ pleti. Úprimne fakt som sa nechala ovplyvniť internetom.
Ako to už obyčajne býva v týchto veciach, skutočne väčšina z tých vecí, ktoré som si objednala, sú také, čo som videla vo videách zahraničných youtuberiek, takže som bola veľmi, veľmi zvedavá, že ako fungujú. A make-up, ktorý použijem, je normálne z drogerky. A v poslednom čase ho celkom rada používam. Je to tento od značky Trendy Dab. Volá sa to Rosy Touch Make-up. Veľmi príjemný taký, by som povedala, make-up pre suchú pleť, ktorý je z drogerky. A nepotrebujete ho veľa. Jediná nevýhoda je to, že majú málo odtieňov, ale teda pokiaľ si v tom viete vybrať, tak myslím si, že by sa vám mohol páčiť. Ja som ho použila aj v mojom make-upe z drogerie, čo som robila video. A toto je veľmi akože tiež hydratujúce, pekne to drží na pleti a doslova to skôr iba takže zjednotí tú pleť. No a ďalšia vec, ktorú som si objednala, je niečo, čo už som mala predtým. Keď som si prvýkrát kúpila túto vec, tak som ju použila absolútne. Až do spodku som ju spotrebovala. Toto je ich korektor, volá sa to Stretch Concealer. A je to vlastne korektor v takej nádobke. Toto je taký produkt, ktorý ale nie je príliš krycí, ale na druhej strane je extrémne hydratujúci pod oči. Aj vôbec na celú pleť. Ja ho veľakrát použijem na miesto nejakého make-upu, že si jednoducho dám ten produkt aj na celú tvár. Čo myslím si, že pre tých ľudí, ktorí nemajú radi make-up, je veľmi fajn. Ak by ste chceli nejaký dupe, niečo, čo je veľmi, veľmi podobné, tiež také emolientné a ľahučké a rozjasňujúce, tak podobný korektor, ktorý som mala v minulosti, bol od RMS. To je taká tiež prírodná kozmetika. Tiež to nie je úplne lacné. Tento je lacnejší, čo sa týka nejako, že koľko to stojí. Ale na také, že rýchle, ranné líčenie, keď chcete iba trošilinku možno rozjasniť pod očami, tak to je fajn. A mne sa už minul zrovna aj ten Kosas korektor, aj ten NARS korektor. Takže som si potrebovala nejaký zadovážiť. A keď už som objednávala z tohoto glossier, tak som si povedala, že yes, že tento skutočne by som chcela použiť opäť, lebo sa mi veľmi, veľmi páči. A teda ten glow na mojej pleti je úžasný, asi aj kvôli tomu, že je tu dosť teplo. A ďalšia vecička, ktorú som si kúpila, je niečo, čo som si objednala už dávnejšie, Scout Beauty. A toto je vec, ktorú som si veľmi, veľmi dlho chcela objednať a dlho som sa aj rozhodovala, že akú farbu si zadovážim. Toto je od značky Denessa Myricks. Je to vlastne make-up artistka, ktorá, myslím si, že teraz sa o nej a o jej produktoch veľa hovorí. Toto je jej Color Fix a je to z tej sady Nudes. Ja mám odtieň Nude 9. A ona v týchto Color Fix produktoch má fakt, že všetky farby duhy. Človek si skutočne môže vybrať akúkoľvek farbu chce. A ja som ale chcela produkt, ktorý by bol možno použiteľný na rôzne veci. Tieto farbičky môžete použiť na oči, na tvár, na pery. Keď neviem, kto by si dal práve túto farbu na pery. Na čokoľvek. Je to doslova, by som povedala, pre človeka, ktorý sa chce hrať na maliara v rámci make-upu. No a ja som toto začala používať takým veľmi zaujímavým štýlom. A síce, ukážem vám, aké to je pigmentované, lebo to keď uvidíte. V podstate, keď si aj dáte takúto, že bodôčku, tak tá pigmentácia tohto produktu je absolútne veľmi, veľmi silná. A z toho dôvodu si zoberiem trochu tohto make-upu. Dám si tam jednu pumpičku. Jednu malú pumpičku. A zamixujem to. A tým pádom sa mi vytvorí akoby taký, že tmavý odtieň. A toto ja používam ako bronzer. Tá výdrž je tam fajn, podľa mňa. Skúšala som to už viackrát. Ale myslím, že to vyzerá veľmi, veľmi prirodzene. Pokiaľ ste tiež človek, ktorý miluje make-up a rád sa hrá s farbičkami. Myslím, že niektoré z vás mi dokonca písali, že majú túto vec doma vo viacerých farbách. A mňa to tiež veľmi, veľmi zaujalo, keď som to videla. Sa mi to zdalo byť veľmi také originálne. A tiež teda, ako viete, ja sa veľmi rada hrám s make-upom, takže toto sa mi zdalo byť super. A keďže som tam dala trošku toho samotného make-upu z DM-ky,
tak ono to aj do istej míry aj má takú, že kryciu schopnosť, keby ste chceli. Akože ja to extra nepotrebujem, ale myslím si, že je to fajn vlastne to použiť iba na také, že stmavenie čohokoľvek, čo máte. A tá výdrž je teda rovnaká ako v tom samotnom make-upe. Čiže sa to nejak nezmení, ale myslím si, že ten bronzing efekt je dosť dobrý. Že to vyzerá v celku prirodzene aj s tým mojim trošku opálením, a ktoré mám. A trošku si to dám aj cez obočko. A snažím sa to vyblendovať tak, že aby to bolo prirodzené. Ak sa mi zdá, že to je málo tmavé, tak tiež si môžeme ešte pridať trošku tej farbičky. Ale fakt, že iba pod vočku, lebo toto je extrémny pigment. Extrémny pigment. A môžem trošku ešte viac navrstviť. Čo týka tých odtieňov, človek... Ja som viac menej zariskovala, pretože pôvodne som si chcela kúpiť Nude 10, čo by bol ešte tmavší a trošičku iný odtieň, ale zrovna keď som to išla objednávať, tak ho vypredali. Ak by ste nechceli kupovať Cult Beauty, tak myslím si, že aj na Beautylish majú presne tieto farbičky. Dám si trochu ešte na krk, aby sa mi to zjednotilo. Akože toto je mega super glowy look, ale on to potom fixneme trošku. No a potom som ešte objednávala nejaké vecičky z americkej Sephory. Značka, ktorá ma odtiaľ veľmi, veľmi zaujala. Samozrejme, opäť to bolo influencnuté nejakými kočkami. Myslím, že z Kanady viacej ako z USA. A toto je značka Tower 28. A ja som si kúpila takúto farbičku na líčka. Úprimne, kupovať si farbu na líčka, krémovú farbu na líčka, nie je nevyhnutné. Fakt môžete použiť aj rúž. A ak chcete, aby tá farbička bola viac taká ligotáva, tak ho môžete zmixovať s nejakým tekutým highlighterom alebo čo. Ja som spravila taký reel na Instagrame, kde to vlastne presne takýmto spôsobom aplikujem. Čiže nie je nevyhnutné si kupovať farbičky, ktoré sú krémové na líčka, ak máte doma 10 rúžov. Ale keďže som už objednávala a toto má tak krásny obal, a tak som si povedala, že to vyskúšam. A hlavne tá farba samotná sa mi páčila. Toto je odtieň Power Hour. A malo by to byť, skôr by som povedala, taký odtieň, ktorý je ako keby ste boli na slniečku nejaký čas, hej? Čiže je to taká príjemná krémová farbička. Ako krémové farby na líčka možno nejakým spôsobom... To si dala aj viac. Nejakým spôsobom môžu byť fajn v prípade, že sú dlhotrvácnejšie. Ale zrovna táto je taká dosť, by som povedala, krémová. Takže tá výdrž tam nie je nejaká extrémne silná. Ja si to samozrejme vyblendujem ešte beauty blenderom, aby som nevyzerala ako šašo. A toto krásne, naozaj krásne splynie s pleťou. Myslím si, že to vyzerá super. Tak. Akože som bola na dovolenke pri mori. Ale bola som na dovolenke na zahrade. No, a keďže sa totálne lesknem, lebo je tu aj teplo, tak zapudrujem teraz. A púder, ktorý už som dlhší čas si chcela kúpiť, dá sa kúpiť aj v rámci Európy. Myslím si, že z Niche Beauty aj z Cult Beauty sa dá kúpiť. A to je púder značky Kosas. A ja som v podstate jediný púder, ktorý momentálne doma mám, je tento od Hourglass a už teda sa dosť míňa. A nechcela som si zrovna minúť túto paletku, lebo to je super na cestovanie. Tak som si kúpila tento púder od značky Kosas. Opäť ma presvedčila kanadská youtuberka Jamie Page, ktorú ja veľmi rada sledujem. A toto je taký ten púder, ktorý je veľmi zjemňujúci aj na pôry zjemňujúci. A veľmi ľahulinky. Už som ho aj skúšala a nie len na sebe, dokonca aj na sestre som ho skúšala. Mali sme taký make-upový dejchánek, kde sme sa líčili. Veľmi by som ho prirovnala práve k tomu Hourglass púdru, ale ešte by som povedala, že je menej lesklý a skôr taký, že zjemňujúci na pôry a podobne. Čiže vaša pleť vyzerá, ako keby mala na sebe filter. A momentálne, v tomto danom momente vyskúšame, že ako funguje práve keď sa človek potí, lebo
Ja úplne cítim, že mám mokrú peru, lebo je dneska veľmi, veľmi teplo, tak dusno doslova. Som si mal otvoriť okno, ale potom bude počuť všetko z ulice. Ja sa tam ešte bližšie trošičku. Čiže máte možnosť vidieť, že tá pleť je úplne krásne zjemnená. Teraz sa skúsim na čele spraviť, až to bude vidno. Čiže tá pleť je úplne taká ako keby zjemnená práve kvôli tomuto púdru. Úprimne veľmi sa mi páči, aj ako človeku, ktorý púder nerád používa, si myslím, že tento je naozaj krásny. Z tých vecí, ktoré som si zadovážila, myslím si, že toto je jedna z tých najlepších, fakt. A keďže sa mi už aj ten taký sypký púder od Hourglass minul, tak som chcela si kúpiť niečo. Prejdem teda na obočko. A obočko bude viac menej easy. Najskôr si ho vyčašem touto vecičkou, toto je tiež od Glossier, toto je ich Boy Brow v odtieni Brown. A táto vecička je fajn, myslím si, že kvôli tomu možno odlišná od iných takýchto farebných produktov, geliko alebo čo na obočie, že je taká, by som povedala, taká voskovejšia. Že je taký flexibilný hold vám dáva do tých do toho obočka, že je to príjemné, nie je to také, ako keby ste si dali príliš hrubú pomádu na obočko. A tiež to celkom pekne vyčeša aj zahustí. Tá výdrž tam samozrejme nie je nejaká extrémna, ale myslím si, že na taký prirodzený look je to fajn. Toto je super vec na také, že rýchle líčenie. Podobná by bola tá od značky Essence, akorát, že tá má trošku takú, ako by som to nazvala, takú krémovejšiu konzistenciu. Toto je skôr, by som povedala, také voskovejšie. A potom ešte podobné tomuto je od značky ABH, Anastasia Beverly Hills, jeden taký ten gelik. Vytvorím na budúce niekedy video o produktoch na obočí, kde to porovnám, ale veľmi sa mi páči tento produkt. No a na trošičku zahustenie použijem túto moju obľúbenú vecičku od značky NYX. Toto je ich Lift and Snatch, takéto pierko, ktoré v poslednom čase používam absolútne stále. No ale toto asi trošičku skúsim urýchliť v rámci videa, pretože mne toto moje vyplnenie obočuka chvíľočku trvá. Ale teda táto vecička, ak by ste išli do drogerky, kde majú NYX, toto je najlepšia vecička, akú tam majú. Tak to by sme mali pleť a obočko upravené. Poďme líčenie očí. A na líčenie očí som si kúpila jednu vec, ktorú som mala v pláne si kúpiť a toto ste mi vy, mnohí z vás odporúčali, že to máte a že to používate non-stop. A to je táto 10 Second Eyeshadow od značky Kosas. Ja som túto vec mala minulý rok, vlastne sa mi spotrebovala. A je to taký ten tekutý očný tieň, ja vám to ukážem zbližšia. Máte možnosť vidieť, že to je iba taká vodička, ako keby. Treba to vždy poriadne zahrkať pred tým, ako to idete použiť. A je to ozaj taká farbička, ktorá je veľmi jednoduchá na používanie, práve keď sa ponáhľate a chcete trošičku si dať niečo na oči. A okrem iného, a to je hlavný dôvod, prečo ja som si to kúpila, to je veľmi príjemné, keď si to dáte. Ovšem, že musíte dávať pozor, aby sa vám to nevylialo. Krásne to aj drží, by som povedala, na tých viečkách, ale hlavne teda to vyzerá pekne. Ja mám odtieň Globe, čo je taký bronzový prirodzený odtieň. Hneď si ale musím zobrať aj štetček a vyblendovať. Dá sa to aj prštekmi vyblendovať jednoducho, ale teda ja radšej používam práve štetec. A vzhľadom na to, že ten pigment je taký vlhký, tak to potom vyzerá tak možno trošičku viac lesklo, ako keby ste si dali klasický očný tieň. Ja si to aj tak akože vyblendujem trošku vyššie na viečko. Tak. Ale čo treba je skladovať to takýmto spôsobom, aby sa vám to nevylialo. Lebo mne sa to predtým začalo vylievať, až potom som na to prišla, že to musím skladovať iným spôsobom. Radšej v poháriku, ako položené v šuflíku. A ten predtým odtieň, čo som mala, bol Copper, alebo Copper Halo, myslím. A ten bol skôr tak do oranžova. Tiež krásny odtieň. A tento je mega lesklý. No a teraz by som chcela ukázať, akým iným spôsobom sa dá použiť ešte táto farbička od Danessy Myrix. A dá sa použiť ako očný tieň veľmi jednoducho, veľmi krásne.
Ale ja som v minulom videu si s tým spravila očnú linku a úprimne sa mi to veľmi, veľmi pozdávalo. Hlavne tá farba bola taká inakšie zaujímavá. A zoberiem si takýto štetček na linku a dala som si tú farbičku na ruku. Samozrejme, treba s ňou pracovať rýchlo, bo ona naozaj rýchlo zaschne. A spravím si trošičku takú jemnú linku. A čo sa mi veľmi, veľmi páči, je to, že s týmto produktom sa extrémne jednoducho pracuje a veľmi, veľmi dobre drží. Akože teraz mi to už zaschlo na ruke, musím si dať trošku viacej, ale fakt je to, že s tým nepohnete len tak ľahko. Ale veľmi sa mi páči aj to, že je to vlastne taká hnedá, ktorá nevyzerá veľmi tak silno na tých očiach a veľmi pekne zvýrazní. Teda môžete si spraviť taký, že výraznejší wing, no stále to nie je také veľmi silné, ako keby ste si to spravili s čiernou linkou alebo čo. Nie sú úplne rovnaké, ale myslím si, že to je OK. No a ešte, kým to mám na ruke a nie je to úplne suché, tak si zoberiem pencil štetec a trošku si tam namočím do tej hnedej, aby som to mohla použiť na spodné viečko trošku na prehlbenie. Veľmi sa mi páči, že to môžete používať na x rôznych spôsobov. Ja som veľkým fanúšikom takýchto multilíčiacich produktov, kedy fakt sa môžete hrať s tými vecičkami. Ale teda takýto make-up look v poslednom čase veľmi rada nosím. OK, poďme na riasenku. Toto nie je nič nové. Použijem moju obľúbenú Sky High riasenku. Toto skúsim urýchliť, keďže sa obávam, aby toto video nebolo príliš dlhé. Takže riasenku. A budem o chvíľu naspäť. Tak riasenka je na mihalniciach. Myslím si, že to celkom v pohode vyzerá. No a poďme prejsť na pery. A ako kontúrku použijem túto moju obľúbenú momentálne od značky NYX. Toto je ich Matte Lip Liner v odtieni Branch Me, čo je taká skôr do oranžová. Čiže si trošičku vykreslím kontúry. Ja v letných mesiacoch veľmi rada takéto oranžovkasté farby. Ups, nerozprávaj, keď si robíš kontúrku. A ako lesk použijem tiež novú vecičku. A toto je od značky Tower 28. Veľa som počula o týchto glosses. Mnohé kočky o tom rozprávali, že sú mega parádne. A úprimne, keby som to mala porovnať s čímkoľvek, čo máme u nás, je to taký hybrid medzi leskom a farebným leskom a balzamom. Je to veľmi, veľmi príjemné. A teda vyzerá to dosť farebne, ale no, teda iba taký mini tint tým perám. Čiže nie je to nič extrémne špeciálne, ale veľmi sa z toho teším. No a kúknem na to, ako to teda vyzerá pekne celé dokopy. Ako vidíte, tie líčka sa už trošku stratili, čiže táto vecička je fajn, ale teda mohla by byť trošičku viac taká pigmentovanejšia v rámci líčiek, lebo ja osobne zrovna mám tendenciu strácať farbu na líčka rýchlo. Sa mi nejak ako keby v strebe, alebo čo. Čiže to musím znova aplikovať. Myslím si, že extra highlight mi netreba, ale preca, keď už to tu mám, tak si dám trošku ešte tohto glossier produktu na také vyvýšené časti tváre. Čisto iba, aby som sa leskla trošilinku viacej práve na tejto časti. Ono to dáva taký veľmi, veľmi prirodzený odlesk. Nie sú tam žiadne trblietky. Tak. A keďže mám pocit, že sa lesknem opäť kvôli tomu, že je tu teplo trochu viac v tejto časti, tak si zoberiem ešte toho kosa z púdru na malý štetec a doplním púder. Ináč, aj keď som si dala tú krémovú farbičku teraz aj možno na trošičku viac a púdrovanejšie časti, nemyslím si, že to nejakým spôsobom narušilo ten make-up, čiže to je fajn.
Ak by som mala ohodnotiť tie kúsky, ktoré som si zadovážila a možno vám odporučiť zo pár z nich. Dobré správy, tieto sa dajú objednať aj v Európe, práve tie, ktoré sa mi páčia. V prvom rade určite ten Kosa Spuder, ten je podľa mňa naozaj, naozaj fantastický. Ak ste ho vyskúšali, tiež dajte vedieť v komentároch všetkým ostatným. Ďalšia vec je určite tá farbička od Denise Marix. Toto je super vec. Akože mne osobne sa to veľmi páči. Určite by som rozmýšľala nad tým, či si nekúpiť nejakú inú farbu. Možno niečo ako farbu na líčka, lebo tá výdrž tohto produktu je fantastická. Takže myslím si, že by to mohlo byť fajn aj ako farba na líčka. No a samozrejme ten Kosas očný tieň. Myslím si, že vyzerá naozaj veľmi pekne. No a z tých vecí, ktoré som kúpila do giveaway, rozmýšľala som nad tým, či nezobrať ten korektor, ale úprimne nie je šanca, že by som sa trafila do všetkých odtieňov pre vás. Takže skôr som teda vybrala také veci, ktoré nemajú žiadny odtieň. A teda v giveaway, ak by ste chceli získať nejaké produkty od značky Glossier, určite choďte na môj Instagram a zapojte sa do súťaže pod týmto postom. Všetky informácie o tom, ako sa zapojiť, budú tam. Ale teda súčasťou tej samotnej giveaway je tento Future Dew, alebo teda tá rozjasňujúca lesklá vecička. A potom som tam pridala tiež jeden ten Glossier.com. Tento je v príchuti mango. Príchuť, vône. No a posledná vecička je ten Boy Brow a ten je ale tiež bez odtiene, čisto iba fixačný. A to kvôli tomu, že opäť by som sa asi nevedela trafiť do odtiene úplne každého. Ale myslím si, že bude fajn možno pre človeka, ktorý má rád také príjemné zafixovanie obočia. Lebo nie každý má rád také úplne že pricapnuté obočko. Myslím si, že to by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám takéto videjko s líčením páčilo. Je to nie nejaké extrémne výrazné líčenie, skôr by som povedala, že také prirodzené na leto. Dosť lesklé, ako to poznáte, ja mám rada lesklé líčka. Ak sa vám video páčilo, určite mi dajte like. Ak ste tu noví, pridávajte sa na odber. Video publikujem každú nedeľu o 9 ráno, tak sa nezabudnite vyčekovať. A taktiež sledujte môj Instagram, kde bude spomínaná súťaž o tieto produkty Glossier, kde sa môžete zapojiť. A teda, kde aj publikujem o mnoho viac. Majte sa teda krásne a vidíme sa na budúce. Čau!